Je útorok 17:19. Nemám tričko, ospravedlňujem sa každému, kto sa nad tým pohoršil. Je mi to celkom jedno. Za dneska som stihol si objednať jednu vec. Myslím, že som to aj natočil, takže sa dám zábery po tomto. A k tomu sa dostaneme neskôr, možno v ďalších vlogoch. Chcel som sa nájsť, dať si rýchly nap, lebo som nejak divne spal. A dáme klasický fitko za chvíľku. Zatiaľ to vidím takto. Uvidíme ďalej. Začíname. Práve mi prišiel mail, že mi prišiel balík do pakety. Rozbalíme si to, ukážem vám, čo tam je. Podľa mňa to je zaujímavá vec. Potrebná asi. Ideme na to. Let's do this, bro. Vitamín D, 5000 tých vecí. Neviem, jak sa to vyslovuje, ale proste vitamín D3. Magnézium, ale takéto. Keby sa niekto pýta, že prečo takéto, tak možno tu sem hodím nejaký screen benefitov zrovna tohto. Zino, 50 mg. Takže to vyzerá nejak takto, keď ma chce niekto sponzorovať. Táto značka nebraní sa tomu. I've been stripped of a lot as much as I've been gifted. We got history, now all of a sudden I'm a mystery. And the feeling's alive, but what feeling is it? Think your love's a mirage, always in the distance. Dal som si nap, rýchly. Idem sa práve teraz oholiť, lebo vyzerám jak bezdomovec, ktorý má 65 rokov. Pojďme cvičiť. V minulom vlogu som sa vás pýtal, či chcete, aby som točil všetko. Budem točiť aj toto. Dneska ešte zapnem pravdepodobne livestream. Robím si jedlo. Lebo včera som to zapol pri večeri, keď som si chystal večeru, s tým, že tam bude 5 ľudí a bolo tam 50 ľudí, hodinu a pol. Poviem, ma to bavilo, lebo ľudia sa pýtali, myslel som si, že nebudú vôbec aktívni. A príde mi to jak fajn vec, jak si level upnúť asi nejaké spojenie s followermi a tak. Nebudem ešte predbiehať, ale celkom ma to bavilo včera. Uvidíme dnes. Takže tento vlog, keď vyjde, tak možno budem live streamovať tiež. Názor na takúto krupicovú kašu. Nevyzerá to možno, vyzerá to jak nejaký chleba alebo cesto, ale to je iba čisto mlieko, krupicová kaša a proteín. Spravíme za 10 minút. Toto je maslo na tom a gránko. Ale idem sa nájsť. And the feeling's alive, but what feeling is it? Neviem, jak ma bude počuť, ale dneska mám chrbát a ruky. Včera som neodcvičil úplne triceps, jak by som asi mal. Uvidím, čo natočím na 20%, ale uvidíme. Think your love's a mirage, always in the distance. I read your diary every line. I wanna drink your words like wine. Momentálne sme sa bavili s chalanmi, že jaký je najlepší pump. Lebo podľa mňa moja top trojka je, že prvé sú určite chest. Na dvojke sa neviem rozhodnúť, že či to mám ruky alebo chrbát. Ale podľa mňa, že asi dvojku mám, že ruky a trojku chrbát. To je moja top trojka pump. Práve som to live streamoval. Dneska som to zapol popri tom, ak som si robil jesť. Sa to preťahlo tak na 3 hodiny. Bolo tam celkovo, sa tam vystredalo ľudí, že 2000. Čo je extrém. Ale o tom to asi není. Ma to dosť bavilo. Rozprávať s tými ľuďmi live. Veľa ľudí sa tam pýtalo veci, čo bolo zaujímavé. Takže keby niekto nevie, môj TikTok je tu. Určite to zapnem znovu, keď tento vlog vyjde. Idem spať, umyť si zuby, tak sa vidíme ráno. And the feeling's alive, but what feeling is it? Think your love's a mirage, always in the distance. I read your diary every line. Piatok. Momentálne odvážam kameramana, ktorý sa chechňa za kamerou. Vyšili sme budget, začal som robiť TikTok live streamy a vďaka vašim giftom som si prenajal kameramana. Na ceste, jak vidíte. A plán na dneska je taký, že s chlapcami ideme do sauny večer, takže dúfam, že sa pridajú teda chlapci. A keď áno, tak to natočím. Už je cesta za mnou, som doma. Ideme na fočko, prvýkrát v živote ideme jesť takú polievku v živote asi. Poďte so mnou. OK, prvý
prvý taste. Napísal to naberá tam trošku. OK. Je to také, že je dobrá chuť, ale proste cítim iba tú jarnú cibulu tam. Ja tam cítim. Ale akože overall to základ hodnotím, že 6,5 10. I've been stripped of a lot as much as I've been gifted. We got history, now all of a sudden I'm a mystery. And the feeling's alive, but what feeling is it? Think your love's a mirage. Rozhodli sme sa ešte s Maťom, že ideme na lov ďatlí, alebo ďatiel, jak sa to skloňuje. Dúfam, že to bude mať v Bile, lebo tam majú najlepšie. A keby toto niekto pozerá z marketingu Keby toto niekto pozerá z marketingu Bile, tak hit me up. Rád budem tvárou Bile. OK, pokračujeme. Malo mať datle, ktoré na polku zjedené. Takýto shot, lebo sme boli v saune. Trošku som to možno prehnal s ľadovou vodou. Takže pojem strihať tento vlog ďalej a už nás čaká iba zajtra. V nedeľu vydávame tento vlog, na ktorý sa teraz pozeráš, bro.